Mali sme sen. Vytvoriť niečo, čo je nadčasové. Vytvoriť značku, ktorá pozdvihne ochranu majetku na novú úroveň. Čo zásadne mení všetko, čo ste si o tom doteraz mysleli. Bojuj za svoje sny. Robili sme to aj my. Tak sa zrodil patent. Patent je viac ako služba. Aby si pochopil, prečo, musíš ho spoznať. Patent je bezpečnosť rodín. Ako spoločnosť zaoberajúca sa vzdialeným monitorovaním sme všade tam, kde záleží na kvalite bezpečnosti. Najmodernejšie zariadenia na ochranu majetku, alarmy a kamery monitorujú integritu vášho domova. Ako aj naši dispečeri 24 hodín denne. Ak sa spustí alarm, naše zásahové jednotky okamžite vyrazia, pretože patent prichádza a pomáha. Patent je sila. Pracovná sila. Spolupracujeme s odborne pripravenými a kvalifikovanými strážcami majetku. Okrem stráženia najväčších tovární, prevádzkární a závodov na výrobu motorov vykonávame aj ďalšie úlohy ochrany majetku. Spolu s našimi partnermi premýšľame a nachádzame riešenia, ktoré pozdvihnú službu na novú úroveň. Ak vznikne požiadavka zo strany klienta, zrealizujeme ju. Chránime globálne spoločnosti na svetovej úrovni. Alebo nech si na zápase či koncerte budeš tiež vedieť, kedy si v bezpečí. Ak vidíš trojuholník, nemáš sa čoho báť. Zabezpečujeme tisícové a 10-tisícové podujatia. Všetci naši ľudia presne vedia, kde majú byť a čo majú robiť. Ty len pracuj, vyrábaj, zabávaj sa, ži. Všade sa o teba postaráme. Patent je vrcholom technológií. Alarmy, kamerové systémy, kontroly vstupu, požiarne hlásiče. Nevyhnutné podmienky pre modernú ochranu majetku, ktorú patent poskytuje svojim zákazníkom. Systémy nielen navrhujeme, ale aj inštalujeme a udržiavame. Poskytujeme tiež kompletný servis v oblasti zabezpečovacej techniky na najvyššej úrovni. Patent je inovácia. Neuspokojíme sa s priemerom, snažíme sa o to najlepšie. S naším softvérom zreformujeme trh ochrany majetku. S vlastným IT systémom sme vyvinuli zákaznícku aplikáciu, softvér na kontrolu vstupu a aplikáciu na analýzu rizik. Digitalizácia už preniká celým fungovaním patentu. Cestu ukazujeme profesii nielen v službe, ale aj v povedomí o životnom prostredí. Vývoj ochrany majetku nielen sledujeme, ale aj formujeme. Aké je naše tajomstvo? Sme oddaní svojej práci. Pracujeme v tíme a našou vášňou je ochrana majetku. Už rozumieš? My sme patent. Kvalita bezpečnosti.